Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Riešime aktuálnu otázku, či podpisovať alebo nepodpisovať rezervačnú zmluvu pri predaji nehnuteľnosti, teda ešte pred podpisom samotnej kúpnej zmluvy. Stretávam sa s tým, že klienti, ktorí si predávajú sami, majú názor, že netreba podpisovať žiadne dokumenty pred podpisom kúpnej zmluvy, veď sme sa dohodli a teda, že k predaju ako kúpe dôjde. Naša realitná prax ale ukazuje, že podpis rezervácie po dohode, že sme sa teda dohodli, kupujúca, predávajúca strana, že si teda predáme a kúpime nehnuteľnosť, má svoj obrovský význam. V rezervačnej zmluve by malo byť definované teda, ako bude vyzerať kúpna zmluva, podmienky, na ktorých sme sa dohodli, a záujemca by mal zložiť určitú finančnú čiastku, najlepšie na účet majiteľa, a tým sa vlastne zaviaže, že tá dohoda je teda platná a že k podpisu kúpnej zmluvy naozaj dôjde. V rezervačnej zmluve by ďalej malo byť aj definované, čo sa stane, ak teda sa kúpna zmluva nepodpíše. A môžu byť teda dva prípady, bude to z dôvodu prekážok na strane toho kupujúceho, rozmyslel si kúpu, nechce teda túto nehnuteľnosť kúpiť, ale zároveň sa môže stať, že aj majiteľ sa rozhodne, že ďalej túto nehnuteľnosť predávať nebude a že takisto nechce podpísať kúpne zmluvy. Pre takýto prípad by v rezervácii malo byť definované, čo sa vlastne stane s tou rezerváciou, aká bude následná pokuta za teda nedodržanie podmienok. A v prípade nepodpísania kúpnej zmluvy by samozrejme prípadná pokuta mala byť nastavená na obe strany rovnako. A rezervačná zmluva nám teda v takomto prípade zabezpečí, že keď sme sa už teda dohodli na kúpe a predaji nehnuteľnosti, že teda táto dohoda bude aj dodržaná a v čase podpisu kúpnej zmluvy by nám teda nemalo nič brániť ju podpísať a skutočne uskutočniť ten samotný predaj. Ak sa chystáte predať nehnuteľnosť alebo ju aktuálne predávate a chceli by ste poradiť napríklad aj ako správne nastaviť rezervačnú zmluvu s prípadným záujemcom, neváhajte sa na mňa obrátiť, veľmi rád vám s tým pomôžem.